Ahojte priatelia, vítam vás Mia Tarot a ja vítam hlavne baranov, pre ktorých bude tento dnešný výklad na celý september. Verím, že máte veľmi krásny víkend, veľmi krásne pozitívne dni, slnečné. Možno, že budú posledné takéto teplé a slnečné. Verím, že nie, že ešte prídu. Milí barani, čo vás čaká tento mesiac? Krásne, ohnivé, impulzívne znamenia, ktoré vedia dávať silu. Verím, že pre vás prichádza niečo nové, niečo pekné, čo vás naozaj nadchne, niečo, čo vám dodá ešte väčšiu energiu na koniec tohto leta. Možno, že niečo vyhráte, možno, že prídu nové pracovné príležitosti. Uvidíme. Poďme sa na to pozrieť. Máme tu spodný svet. Potnú chyžu. Ó! Horný svet. Veľmi zaujímavé karty. Naozaj veľmi zaujímavé. Dobre, ja vám nebudem teraz rozprávať o nich. Vždy si prečítame o týchto šamanských kartách, pretože je tam naozaj veľmi krásne rozobratá každá karta. Ja vám prečítam spodný svet. Spodný svet chráni skryté poklady ľudstva. Je to miesto bohaté a plodné, kde môžeme nájsť vytesnené časti a opustené aspekty našej duše. Je to miesto našich predkov, kde nachádzame dary a lekcie z minulosti. Je to ríša kolektívneho nevedomia. Tu sa môžeme stretnúť so svojimi démonmi a transformovať ich do čistej energie, zdroja našej osobnej sily. Možno patríš k ľuďom, ktorí sa neradi pozerajú do minulosti. Tvoja minulosť však na teba momentálne volá a chce byť uznaná, chce byť vypočutá, chce, aby si ju prijal. Jediná cesta, ako v minulosti neuviaznuť, je mať všetko, čo presiaklo do tvojho života v úcte. Treba sa poučiť a ísť ďalej. Prijatím darov minulosti znovu získaš chýbajúcu časť svojej duše. Môžeme naozaj vidieť na tejto karte, že je taká tmavá, taká pochmúrna, ale sú tam naozaj nejaké malé, krásne svetielka. To sú svetielka tej našej duše. Niečo, čo sme hlboko pochovali v sebe, v tej minulosti. Niečo, na čo sa už ani nedokážeme pozrieť, niečo, na čo si už nedokážeme ani spomenúť. Tu už teraz nečítam, hej? Je to tam. Všetko je v tom našom podvedomí. Častokrát sú to aj tie pekné veci, ale aj tie škaredé veci. Hlavne tie negatívne časti našej minulosti, nášho života vedia byť uzamknuté až tak hlboko pod povrchom, že sa z nich nedokážeme nakoniec ani poučiť a robíme dookola tie isté chyby, aby dokázali byť prijaté, aby sme im naozaj odovzdali tú úctu a poučili sa z toho, aby potom mohol naozaj ten vrchný svet byť oveľa otvorenejší, oveľa krajší a slobodnejší. Dobre, nejdeme však predbiehať, ideme na potnú chyžu. Potná chyža predstavuje lono Matky Zeme. Na ohnisku sa rozžhavia lávové kamene, potom sa prenesú do chyže
a umiestnia sa uprostred. Je dôležité, aby sa vypotili staré zvyky a presvedčenia a vyliečili choroby. Keď sa pokorne navrátiš do lona matky, objaví sa druhá šanca. Nastal čas vydať sa na cestu dovnútra, do tmavých a skrytých zákutí duše a prepojiť sa so starobilou múdrosťou zeme. Život ti ponúka druhú šancu. Príjmi ju, pretože táto šanca ti na nejaký čas už nepríde znovu do cesty. Matka Zem ťa volá do svojho lona a vyzýva ťa k tomu, aby si sa transformoval tak dlho, ako to bude potreba. Daj si čas, aby si pobudol so svojou temnotou, so svojimi strachmi, so svojou bolesťou tak dlho, pokiaľ nevidíš na druhej strane slobodný, múdry a plný sily. Čo v podstate odpovedá aj tejto karte. Naozaj nechcem predbiehať, ale tu bude niečo nevyriešené. Tu budú naozaj nejaké traumy, možno z detstva, ale z tej ďalekej minulosti, ktoré ste chceli vytesniť, ktoré ste museli vytesniť zo svojho života, zo svojho vedomia, pretože tu niečo nebolo v poriadku a je to práve preto dôležité prijať, aby ste ten život mohli zmeniť. Niečo vám tu jednoducho evidentne nedovoluje pohnúť sa vpred, pohnúť sa ďalej. Či už je to v oblasti vzťahovej, čo sa týka manželstva alebo jednoducho lásky, alebo či už je to oblasť rodinných záväzkov, nejakých rodinných vzťahov. Tu niečo nie je v poriadku práve kvôli tej minulosti. Nebudeme ale teraz okolo toho debatovať. Ideme na horný svet. Tento svet obývajú anjeli, božskí pomocníci, starobilí predkovia a najrôznejšie svetelné bytosti. Je to miesto, kam si chodíš pre svoj osud, práve preto, aby si zistil, kým sa staneš a aby si objavil svoj obrovský potenciál a nesmierne možnosti. Požiadaj svojich božských pomocníkov o vedenie. Pokiaľ k tebe ešte veštba neprehovorila, nežiadaj ďalej o radu, ale príjmi to, čo ti bolo ponúknuté. Musíš momentálne vyriešiť svoju otupelosť. A pretože si podporu pre svoj nový osud zatiaľ ešte nezískal, môžeš dosiahnuť nového cieľa, pokiaľ budeš jednať práve teraz. Ako som povedala, naozaj veľmi, veľmi zaujímavé karty. Milí barani, pôjdeme na tarotové karty, ale čo sa vás týka? Čo vieme o samých sebe? Čo ste si ešte doteraz nepriznali? Pokiaľ viem, tak barani sú naozaj sebavedomí ľudia. Ale môžete tak vyzerať iba navonok, momentálne. Pokiaľ sa niečo deje vo vašom vnútri, vy navonok môžete vystupovať naozaj veľmi sebavedomo, veľmi isto. Ale vnútri je to úplne naštrbené, úplne podlomené, to vaše sebavedomie. Čo to vaše sebavedomie podlomilo? Čo ho zničilo? Alebo kto? Kedy sa to stalo? Skúste si položiť sami sebe takúto otázku. Vy totižto ste bytosti, ktoré dokážete realizovať svoje sny naozaj naplno. Barani sú takíto. Ale pokiaľ tam niečo nie je vysporiadané, vy budete o tom len rozprávať. Čo všetko by ste chceli, čo všetko plánujete do života. Môžete mať, môžete mať 20, 40, 60 rokov, ale ostane to len pri tom jednom. Pozor na to, aby ste nedosiahli
taký vek, kedy už to bude zbytočné plánovanie, pretože už ste všetko to naplánované v podstate stratili. Išli ste len podľa nejakých kolají, ako keď vôjdete autom do nejakej vyšliapanej cestičky a idete po tej kolaji, tak ako všetci. Pretože sa bojíte, že ak náhodou vybočíte, že sa niečo stane. Že to nepôjde hladko. No jasné, že to nepôjde hladko. To je úplne jasné. Pozor si tiež dávajte aj na vašu impulzívnosť. Častokrát vaše slova dokážu zabolieť tú druhú stranu a niekedy vám môžu ľudia zrkadliť to, čo robíte vy. Čiže ľudia dokážu hrať vašu hru, používať vaše slova proti vám. Na toto veľký pozor, pretože to potom už naozaj vôbec nie je príjemné okúsiť vlastnú medicínu. Takže dávajte si naozaj velikánsky pozor na to, ako sa rozprávate s ľuďmi. Ako jednáte. Pretože na jednej strane je mi úplne jasné, že myslíte to v dobrom. Podstata veci bola pomôcť. Ale viete to povedať takým divným, čudným spôsobom, že vlastne urazíte. Stalo sa vám to určite nie jedenkrát, však dokážeme to všetci, ale barani sú tak impulzívni a tak nadšení z nejakej konkrétnej veci, že jednoducho oni sú ako sopka. Hneď momentálne teraz a potom to všetko splasne. Akurát, že potom tí ľudia naokolo nesplasnú, oni sú jednoducho urazení. A vy sa čudujete, že prečo? Vy v tom nevidíte niečo zlé, niečo zákerné, však vy ste im chceli pomôcť. Lenže možno častokrát nevidíte to, že akým slovom ste im chceli pomôcť. Tým, že ste na nich napríklad, ja neviem, nakričali, alebo ich urazili, alebo potupili, zahambili pred ostatnými. Rozumieme sa však. Na toto veľký pozor. No, keď si ja už ale príliš dlho bez kariet, ideme na to. Milí baránkovia, vy si ešte v tomto období septembra dávajte pozor na hlavu, oči a nos. Toto sú naozaj vaše slabé miesta, takže chrániť si ich a dávať na ne velikánsky pozor. A pokiaľ pociťujete migrény, bolesti očí, samozrejme, že lekárska pomoc je prvorada, ale čo sa týka nejakej prírodnej liečivej bylinky, tak pre vás je meta, piť metový čaj, ktorý vás dokáže ochladiť, keď je teplejšie počasie. Možno si urobiť odvar, môžete si urobiť kúpeľ, môžete si urobiť zábal. Takže metový čajík. Čo ale pre vás je pripravené na mesiac september?
Takže, milí barani, vy tu naozaj máte niečo, vy tu máte veľké šťastie, ktoré vám doslova leží pri nohách. Vy tu máte niečo alebo niekoho, kto vám naozaj dokáže dať takú tú radosť do života. Len ste príliš zahrabaní v tých svojich stereotypoch, vo svojich myšlienkach temných, v niečom, čo vás citovo ochladzuje. Pozor, pretože takýto človek, viete, ako sa hovorí, ľudia sa schádzajú, ľudia sa rozchádzajú. Takýto človek nemusí čakať do nekonečna na to, kým sa zobudíte z toho sna. Nemusí vám pomáhať do nekonečna. Chce vás naviesť na vašu vlastnú cestu, aby ste naozaj prijali to, čo k vám prichádza. Nové nápady. Vy ich dokážete naozaj realizovať lusknutím prsta. Pokiaľ budete všímaví a vnímaví, to je veľmi dôležité. A pokiaľ chcete rásť. Ak naozaj budete zasekaní v tom, čo vám neslúži, čo vám robí zlosť, čo vám vyrába ten hnev, ten stereotyp, ten pocit menej cennosti, pocit, že nie ste dostatočne finančne pripravení na tú budúcnosť, tak to vám naozaj nepomáha. Vy to všetko máte v hlave. Vy si to všetko viete krásne predstaviť. Do detailu si to viete predstaviť. Dokonca ešte aj máte naozaj v rukách tie nástroje k tomu, aby ste to uskutočnili. Viete ako, viete s kým, máte presný plán v hlave. Ale to je tak všetko. Vy naozaj potrebujete začať konať. Nie len myslieť a rozprávať, vy potrebujete konať. Máme tu na konci balíčka kráľa palíc, 10 mincí a 9 palíc. To sú naozaj také až dominantné energie. Vy potrebujete prevziať velenie tej vašej lode. Pretože barani sú naozaj dominantné znamenia, ktoré vedia, čo chcú a dokážu si ísť tvrdo za tým. Ste súťaživé typy. Ale prestali ste súťažiť, prestali ste vyhrávať. A možno práve to, že neviete prijať kritiku, neviete prijať prehru, častokrát, nevravím teraz, že to tak majú všetci, ale veľmi, veľmi ťažko to znášate, tak vás naozaj niečo z tej minulosti mohlo pohltiť. Mohlo vám to znížiť sebavedomie a máte možno, že pocit, že už nikdy nebudete na tom vrchole, na akom ste boli predtým. Ale prečo by to tak malo byť? Máte naozaj všetky aspekty k tomu, aby ste boli tým svojim vlastným víťazom vo svojom vlastnom živote. Len sa obávate sa niečoho. A tu mi naozaj prichádza znovu tá karta z tej minulosti. Z čoho sa potrebujete poučiť? Áno, potrebujete nejaký finančný obnos na začiatok. Ale ten vám nikto nedá. Vy potrebujete nájsť rovnováhu v tej finančnej situácii momentálnej. Možno si niečo odoprieť. Možno sa začať stavať k tým financiám úplne ináč, ako sa staviate momentálne. Nepozerať sa na to, čo ešte nemám, koľko mi ešte treba. Nie, pozerať sa na to, koľko už mám, koľko mám nasporených peňazí. Na čom viem vystavať. Krôčik po krôčiku. Áno, chcem naozaj, chcela som začať písať knihu. A ako? Tak pero a papier má asi každý momentálne. Dobre, není to moderné, ale aspoň tie myšlienky nezabudnem a rovno ich hodím na papier. To ma nestojí veľa. Notebook nemám. Fajn.
pomaličky, krôčik po krôčiku, začnem si naň šetriť. A kúpim si starý, ale pojazdný. Za pol roka bude kniha hotová možno, hej, alebo za rok. A ten počítač možno doslúži, ale poslúži vám práve k tomu, aby ste si to, čo máte v hlave, aby ste to zhmotnili. Pretože vy to viete zhmotniť veľmi krásnym spôsobom. A nakoniec prídete o pol roka na to, že vy vlastne máte všetko. To, čo ste nemali ešte pred pol rokom, tak už máte. A máte naozaj všetko k tomu, aby ste dopísali. Aby ste dokončili tú svoju knihu alebo ten svoj nápad, ten svoj výtvor, na ktorom by ste chceli potom zarobiť, ktorý by vám mal zaručiť nejakú slávu, prestíž alebo minimálne aspoň na živobytie. Teraz nehovorím, že všetci máte začať písať knihy, veď tak to je jasné, ale vy sa tam zahrabúvate a hlbšie do zeme. Práve naopak. Mali by ste to začať odhrabúvať od seba, tú všetkú špinu a hlinu. Urobte si kurz. Tu môže prísť naozaj niekto, kto má tie skúsenosti, kto vás dokáže viesť, kto vám dokáže otvoriť oči. Ja neviem, môže to byť naozaj nejaký kurz. Viete niečo? Už ste na niečom pracovali, ale potrebujete na to nejaký certifikát, nejaký papier. Dneska už naozaj tie kurzy nie sú až tak veľmi, veľmi drahé. Nájdem si naozaj na internete niečo v priateľnej cenovej ponuke, vyskúšam to, idem tam. Keď aj autobusom, tak nepôjdem taxikom, ale pôjdem autobusom. Nebudem rozmýšľať nad tým, že ale ja nemám peniaze. Toto je zase iba ale. A ak budem naozaj rozmýšľať dookola iba nad tým, že ale, čo nemám, tak sa nikam, absolútne nikam neposuniem. A tieto karty potom sú úplne zbytočné. To môžeme vlastne ostať potom pri tej prvej a tejto. Čiže naozaj krôčik po krôčiku. Nájsť samého seba, nájsť tú finančnú stabilitu, nájsť aspoň kúsok toho pozitívneho, čo momentálne mám. Nie to, čo nemám. Nikto z nás nemá všetko, po čom túži v živote. Ani ten najbohatší človek na svete nemá všetko. A keby mal, tak ten život je odrazu prázdny. Takže vždy musíme mať nejaké ciele. A začať si ich naozaj rozpracovávať, tie ciele. Mať jeden cieľ, na ktorom treba začať pracovať, naozaj mať takú pevnú vôľu, čo barani majú, pretože barani majú naozaj veľmi silnú vôľu a keď niečo začnú, tak to aj dokončia. Takže treba naspäť byť tým baranom, čo pôjde hlavou proti múru až dovtedy, dokým ju jednoducho nerozbije. A baranovi je úplne jedno, či si pritom rozbije hlavu. Rozbije aj tú stenu. A o tomu išlo. Na druhej strane, ako som povedala, vyjde síce dochrámaný, zničený fyzicky, ale šťastný a spokojný, že sa mu to podarilo, pretože je jediný, ktorému sa to podarilo. Ostatní sa na neho len dívali a závideli. Takže trošku zmeniť to zmýšľanie, naozaj začať hľadať možnosti, ako by som mohol pripraviť ten svoj život na to, čo by som chcel dosiahnuť, nájsť niekoho, kto mi s tým môže pomôcť, nejakého takého človeka, ktorý má viac skúseností, ktorý o tom už niečo vie, ktorý si to zažil a ktorý mi môže poradiť, povedať, toto neurob, lebo na tom som sa veľmi popálil. Alebo jednoducho potrebujete na to papier, tak sa začlením do tej spoločnosti ľudí, ktorí naozaj dokážu vám vystaviť, aby ste boli certifikovaní, vystaviť nejaký certifikát, vymakať si niečo. A buďte naozaj dominantní, aby ste mohli zabezpečiť tú svoju rodinu, pretože potom túžite.
Získanie rovnováhy. Presne tu som to o tom hovorila. Detaily, detaily. Pozor na detaily, pozor na to, čo podpisujete, pozor na ľudí, ktorí sa v našom okolí tvária, že nám chcú pomôcť. Pozor na úradné záležitosti. No, a máme tu kartu Následuj vodcu. Čo je v podstate taký ten veľkňaz. Niekto, kto už si naozaj, ako som povedala pred chvíľočkou, niekto, kto už si prešiel tými nástrahami, či už vzťahu takého istého, aký máte vy, alebo nejakej pracovnej príležitosti, tak zobrať si z toho to najlepšie aj najhoršie zároveň. A trochu sledovať takýchto ľudí, ako to robia. Odsledovať si to správanie tých ľudí v okolí, ktorí nám chcú pomôcť, ktorí nám chcú zrážať nohy na zem, teda podrážať kolena. Tu na konci už potom naozaj prichádza taká tá vaša vnútorná sila, kedy dokážete uniesť naozaj celý svoj vlastný svet. A ešte si pri tom aj zatancovať. Choďte na to naozaj pomaly. Nie zbrklo, ako zvyknete v niektorých veciach, ale veľmi pomaly. A dávajte naozaj pozor na to, čo vám môže spôsobiť problémy, pretože tu môžu prísť naozaj v nejakých úradných záležitostiach problémy. Takže pozor na to, čo podpisujete, podpíšete. Pozor na maličké písmenka, áno. Pre mňa si kľudne zoberte lupu, ale naozaj taký ten svoj vlastný smer musíte nájsť. Pretože ak viete, že je niečo nevýhodné, ale ponúka vám niekto za to brutálne peniaze a je vám jasné, že to asi nebude úplne všetko košer, tak jednoducho to odmietnite, roztrhajte. Zmietnite to zo stola a toho človeka tiež. A možno, že sa vám naskytne príležitosť hneď na druhý deň, ktorá je síce za menej peňazí, ale do budúcnosti má naozaj obrovskú perspektívu. A možno nezarobíte milióny, ale zarobíte viac, ako máte dnes. A prídete na to, kým vlastne ste. V podstate tieto dve kartičky hovoria o tejto jednej. Naozaj je tu naozaj potreba alebo vidina nejakého zárobku, ale nie za každú cenu, pretože máme tu kartu nepriateľa. Nie je všetko zlato, čo sa bliští. Môže na vás chcieť niekto zarobiť veľmi krásnym spôsobom a vy z toho vzídete ako smutný, osamelý človek. Ak si nedáte pozor. Môže nám tu niekto robiť výčitky. Môže vás niekto posudzovať
Máme tu teda kartu vdovca, čiže je to starší muž, ktorý môže cítiť smútok, môže cítiť naozaj takú až zlosť voči samému sebe, že nenaplnil tú podstatu svojej rodiny, že nie je napríklad dobrým otcom. Môže mu tu niekto naozaj robiť v tej komunikácii výčitky. Nezarábal si dosť. Ja neviem, nemáš nárok vidieť to dieťa alebo niečo takéto naozaj. Na druhej strane karta dieťa neznamená hneď dieťa, ale niečo nové, nevinné. Môže tu ísť naozaj, čo sa týka práce, môže tu ísť o nové pracovné príležitosti. Ale môže tu ísť naozaj aj o rodinné záležitosti, ktoré sú poznačené tou minulosťou a peniazmi. A tam ste sa mohli naozaj zaseknúť. Neviem zarobiť, neviem uživiť. No, karta hnev, zlosť. Tu sa naozaj niekto na vás môže hnevať. Môže to byť žena. Môžete to byť vy sami. Ale je jasné, že takto sa nepohnete, pretože stále iba trpíte tým, čo nemáte, tým, čo ste nedosiahli, tým, čo ste si plánovali už, ja neviem, v 18 rokoch a teraz v 30-ke vám to úplne tak nevyšlo. Do 30-ky som chcel mať 4 domy na pláži a mám iba jeden. No to je hrôza. Niekto nemá ani jeden. Skúste sa usilovať o to, aby ste mali plynule ten príval peňazí, ten príval radosti z toho, čo robíte a aby ste naozaj dokázali oponovať tým ľuďom, ktorí vás dávajú dole. Môže tu prísť naozaj nejaký finančný obnos ako dar. Môžete kľudne niečo zdediť, kde môžu vaši príbuzní alebo súrodenci doslova až žiarliť na to, že vy ste niečo zdedili, lebo vy na to nemáte právo, ja neviem, nikdy ste sa nezaujímali a teraz by ste mali dostať nejaké peniaze a prečo by som to nemal všetko ja dostať. Pozor na takýchto ľudí, ktorí vám môžu dať naozaj niečo podpísať a vy ani neviete, ako môžete prísť o nejaké peniažky. Takže pozor si dávajte na úradné veci, úradné záležitosti, listiny, dary, až príliš pekné a výhodné dary pre zalepenie očí vašich. Niekto vám môže chcieť zalepiť oči niečím. Dám ti toľko a toľko a sme vyrovnaní. No tak to určite. Nie. Vy si choďte naozaj za svojím, pretože máte na niečo právo. Ako sme tu videli naozaj v tých kartách, vy nepredávajte svoje nápady. Vy nepredávajte samých seba. A nenechajte sa zmiasť tým, že niekto vám niečo vykrikuje z minulosti. To, čo sa dialo v minulosti, to už tam ostane navždy. S tým sa zmierte. Vy sa posúvate vpred. A naozaj tá budúcnosť tam bola veľmi pekná. Len ju musíte prijať a získať tú rovnováhu. Padol naspäť asi. Ani neviem, nepozerám. Dobre, to bude stačiť. Hneď sa mi tu zapáčilo K, I, V.
Čo je toto? To je M. MB. Kto si pamätá, tak tu naozaj išlo o veľké peniažky. BMG. Môže tu ísť o nejaké vyrovnanie, trebárs. Pozor, aby sa nestalo niečo takéto, ak sa vám to v minulosti stalo. Ak ste mohli prísť práve kvôli tejto úžasnej spoločnosti o nejaké peniažky, dávajte si pozor, aby vás znovu neoblafla nejaká podobná firmička, len s iným názvom. Môže vám naozaj niekto dávať pocit, že ste VIP host, že ste VIP klient a popri tom vás môže chcieť ťažkým spôsobom oblafnúť. Pozor na rečičky ľudí. Déčko, kam ideš? MI. Môže tu ísť naozaj o iniciály niekoho. Môže tu ísť o mini písmenka, ako som tu hovorila, detaily. Malými písmenkami niečo písané. Môže tu byť naozaj nejaká spoločnosť. Môže to byť človek, ktorý má takéto písmená začiatočné. Môže tu ísť dokonca o mesta. Z tohto si naozaj môžete vyskladať vy, čo s vami rezonuje, aby som vás neovplyvňovala dlho. My sa ešte pozrieme na naše kývadlo. A mňa zaujíma naozaj viacero vecí, a totiž to kývadielko ono už dokáže odpovedať skôr, ako položím nahlas otázku, pretože v mojej hlave už otázka je, zrodí sa a kývadlo už odpoveda, takže sa niekedy kýve. Skôr ako odpoviem. Ukáž mi prosím odpoveď áno. Ukáž mi odpoveď nie. No, dnes sa nekýve veľmi silno. Nevadí. Podložím si ruku, aby sa mne nekývala zbytočne. Chcem sa opýtať, milé kývadlo, nájde v sebe barán novú pracovnú príležitosť. Bude chcieť niekto v okolí barana sabotovať. Prichádza niekto baranovi pomôcť v pracovnej oblasti?
Prichádza barónovi niekto aj do citovej oblasti? Nevieme. Také možno. Nie. Čo sa týka citov, tak to nebude. Mal by si barán dávať na niečo pozor v práci? Bude ho chcieť niekto okradnúť? Nakoniec tam je nie. Bude mu závidieť? To je také neurčité, áno. Je dôvod sa obávať niekoho? A posledná otázka. Zlepší sa baránovi finančná situácia? Najprv tam bolo také možno, potom nie a znovu možno. Tak ešte raz sa pýtame. Zlepší sa baránovi finančná situácia? Takže v septembri asi ešte nie. Dobre, milí barani. Pracujte na sebe, pretože evidentne neprichádza to všetko tak rýchlo, ako sme si predstavovali. Ale zlepšenie tu určite príde. Máme tu na to veľmi pozitívne, veľmi pekné karty, celkovo, čo sa týka týchto. Vy ste plní nápadov. Dávame si pozor na ľudí, ale ako nám aj kývadlo ukázalo, nemôžeme mať teraz pocit, že nás ide hneď každý okradnúť. Možno nás tam nechce nikto okradnúť fyzicky, finančne, ale chce nám stúpať po krku, pretože žiarli na náš post. Chcel by tam byť niekto iný, možno niekoho dosadiť. Takže pozor na to, ako sa správajú k nám ľudia, či nezmenia svoje postoje, svoje názory, svoje správanie, svoju mimiku, keď niečo hovoria. A vy to dokážete hneď odhaliť. Ja verím, že sa vám bude naozaj veľmi, veľmi dariť v tomto mesiaci september a že sa budete tešiť na nové videá. Ak áno, dajte like, odber. Ja sa ospravedlňujem, ale video samé od seba stoplo, takže už len pár slov. Ďakujem vám za vašu pozornosť, za vašu podporu, naozaj som veľmi šťastná a chcela by som, aby sa vám naozaj podarilo niečo, na čom dlhodobo pracujete. Majte sa krásne a užite si víkend, užite si tento teplý september. Ahojte.